Ako vytvoriť vlastnú hru? Túto otázku dostávam často, tak idem veľmi jednoducho zodpovedať. Poprvé, vyber si správny engine. Unreal Engine môže vyzerať krásne, ale na open world hry je dosť zložitý. Odporúčam veľmi Unity. Je jednoduché, máte veľa dokumentácie, máte veľa tutoriálov. Najlepšie na začiatok. K Unity patrí programovací jazyk C#. Nauč sa ho tak, že budeš kód reálne prepisovať, nie pastovať, tak sa v živote nenaučíš. A síce AI je dobré, ale zďaleka ešte nie je všemohúce. Tvoja prvá hra určite nebude topka, tak to nejak vyzerala moja. A podstatné je, že s každým projektom sa naučíš niečo nové. Game development nie je zložitý. Najťažšie je vytvoriť si zvyk, kedy človek každý deň sadne za komp a bude programovať, aj keď sa mu nebude dariť. V tieto momenty človeka asi najviac naučia. Inak toto je moja hra. Už 15. deň robím hru ako maturitný projekt. Dnes som pridal staty pre zdravie, staminu, smet a hlad. Smet a hlad sa postupne znižujú. Stamina sa znižuje, keď držím shift a život sa znižuje, keď niečo chýba. A keď je život na nule?